dňa, dneska si zahráme Rocket League. Som tu opäť. Dnešný diel je o tom, že budeme pušovať Silver, Gold, Bronze, možno aj Platinum na DAVE 2. Toto je prvý, takže dnes som rozohratý, takže ja si to nebudem tak hrať, tak sa mi nesmejte potom v komentoch. Ja to tak nehrám moc. Z čo som hrať Fortnite? V Rocket League mám takých tryharderov, už na Silvere mám platiňákov, chápete to? Ja nie. Mám platinu hráčov na Silver. To sa ma snaží demolovať. Nie. No, neviem sa trápiť. Brr. Typek, choď do bránky. Ja určite v bránke nebudem stať. Wow, čo to máme? Nie! No jak mám môže dať taký noob goal? Happy birthday, Connor. Hey, don't criminalist. Do lopty sa trafiť nevie, ale pust kradnúť vie. Wow. Bože. Prosím, Olak. Nie, fakt, Rocket League. Dajte mi lak, prosím vás. Proste nemôžem Rocket League Psyonix pozerať na to, že ja som tryhard voči kamošom aj v kasuálkach, tak už mi musia dať platiňákov, ešte ani rank nemám. Dneska to je prvá hra, čo to hrajem. Ľudia, keď si viete, teraz je leto, hej. Kto by nevedel, ten, kto to nevie, že je leto a že je také veľké horúco, tak proste nežije na zemi, hej. Nevedel, že je leto. No, a určite viete, že je horúco, hej. Že to sa nedá pracovať YouTube. Že to sa pracovať YouTube nedá, hej. V nejakej horúčave.
Takže ja neustále sa snažím robiť videá, hej. Ale proste vy mi vážite YouTube, alebo vy mi rušíte odber za to, že ja proste sa snažím, ale proste horúco je. No, ja nemôžem, to proste sa nedá, to každý youtuber proste taký, že horúco je, nie? A ešte máš povinnosti. Keď si dospelý youtuber, jak, čo ja viem, neviem kto. Neviem povedať, jak youtuber na koľko rokov. No, oni už sú asi určite dospelí, hej. Dajme tomu, bývajú sami a musia to robiť sami, hej. No, 12 sekúnd do konca dal som gol. Ani si to neuvedomujem. Neviem saveovať ľudia. V Fortnite sú pre mňa dobré snajperky. Neviem, to na tryhard. A ešte tak. Pum! Dám to, čo máte ľudia, tí paketníku, čo to hrajú za auta. Nepríde normálne to mimozemské auto, za to, čo to môj teammate. A mi nepúšte do komentárov, čo to je za auto. Mám bronz. Mám bronz. Tu sa netrafil do lopty. Prečo? Ľon a bol som chorý. Kašľ. Je horúco. To není ani druhá hra, už to je 9 minút. No, už je to druhá hra, ale že sa ani poriadne nezačala. Mohol som dať gól, že ja som taký... Nice, typek. Typek, že vraj má rank. Typek má rank S15. Takže to vám teraz vyhral. No, som oc. Ja to hrám popravde od sezón 12, možno v polovičke som to začal hrať. Hrám to už 3 sezóny. Ale učil som sa to, že sám hrať. Nikto ma to neučil hrať. Keď tak môjho kamoša bratranec odo mňa chcel Eldribble hneď prvý deň, keď som hral. Bra! No teraz ho neviem. A on chcel odo mňa Eldribble. Nice. Neprešla ani 4. minúta. Už som nebol. No, 4. gól. Druhý gól som dal, tak som povedal 4. Ospravedlňujem sa, keď som povedal, že 4. Ale horúco je, ale sa to zápomne rýchlo. No vlastne dole, hore, to vidím, tak, nie, hore, či dole, hore.
Joj. Haló, chceš sa byť? Chceš sa byť? Pum! Ja som tretí gól na presne 3. minútu. Kamo, ty to avkujú. Štvrtý gól. Easy win. Zase. No, jasné. Mohol som to čakať. Jel som s takým veteránom. No. Sa čudujem, že teraz hrajú malé deti. Perfektný čas hrať, no poviem. Doma je ešte väčšie horúce ako vonku, ale vonku je horúco ešte viac je v dome. Tak potom kde je viac horúco? Pardon, ja kašem. Dobre, Ruben, Julian Sito, Aderno, 10, Mbappé! Mbappé je hnusný. Mbappé, špinavá kortňačka. Od blata. Už to začína. Začínajú tryhardy. Typek to netrafil. Za boost. Tak. Ale... Prečo som ho nevidel? Prečo? Kamo, typek to len tam soluje. Že dostaneme gól, no. Easy Dave. Typek soluje. Typek! Tak keď soluješ, tam prečo nejdeš na loptu? Áno, do našej bránky! Nice. Ale nemal. Haló? Prečo? Ten Ruben je silný. Ale... Jej! Mali sme gól. Mbappé ho neznášam. A keď ma nejaký môj odoberateľ miluje má rád Mbappého, tak proste nehejtí ma. Proste pre mňa to je nedobrý reč. Proste si miluje. Nie si miluje, ale proste...
samostatne. Dobre, neznáš na Mbappé. Jej, ale nemám rád Mbappého. Prečo mi to nedalo pust? Už možno po 54. krát, ja keď stojím pri typkovi a typek je ešte odo mňa ďalej. Toto sa mi stalo prvýkrát. Ale po 54. krát možno sa mi stalo, že typek je ďalej jak ja od pustu a on ho dostane. Psionix, to si opravte. Však nesfaluj! Soler. Prečo? Ale si robíš srandu. Yes. Hej, ma tam zrubol. A ja som v pohodičke. To som ja netrafil. O, prázdna bránka! Akurát si to typek odpal na svoju stranu. Nice! Typek konečne zapotrády. Ruben nehrá. No, tak ráno. There is no place for Mbappé cause Mbappé is a good player. Please no hate. Prečo má Silver 1 a ja mám, že Unranked? A sa viem otočiť, že proste skočím, stlačím S-ko a potom už len Q-čkom sa otočím. Ale proste vtedy som sa otočil, neviem prečo. Toto video musím zostrihať, to je dlhé video! Proste takto som to myslel. Nie! Prečo ty pekne braníš? Prečo musím všetko robiť ja? Šaun vyskočil, nevie dvakrát vyskočiť. Prečo? Nevie. Ja už mám, že
Silver hráčom a spolu ranži platínu. Malé deti hrajú teraz Rocketnik. Haló, bežte hrať sa vonku do pieskovíska. Konečne! Ja mám, že pesničku Lemon Punk, ktorá, že ja neviem, prečo vám mám vôbec. Prečo, typek, alo? BUM! Yes. On má, že Ion. Ja mám, že Purple Ion, Green Ion, Red Ion. To je všetko. A ešte Classic Ion. Ale proste zberateľ dostal. Čapic. Ale čapic nemám veľa. Takže... Prečo si mi zobral typek boost? Ani poriadne do lopty nevieš kopnúť. Ale boost si mi zobral. Au. Bra. Choďte všetci.
Typci. Všetci mi kradnete boost. Bum. Sa zľakol. A tu sú profíci. Prečo mi to stále otáča? To nemyslíš vážne? Dobre, videokom sa dúfam, že vám páčilo. Like, odber a ja sa vám lúčim, tak čus. Všetko také hľúčavé natáčať videá. To je bombastické. Dobre, späť do ten YouTube.